Janko Barčiak, zodpovedný redaktor z časopisu Verbum. Vítaj pri tomto stretnutí. Ahoj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Dnes sa chceme venovať také veľmi špecifickej téme, ale respektíve, a nie, že my prichádzame s tou témou, ale časopis Verbum v týchto dňoch prichádza s témou a pozeranie sa na vojenský konflikt cez osoby ľudí, a katolíkov, ktorí nejakým spôsobom vstupujú a prežívajú, alebo sú v období, kedy sa prežíva vojna. A vlastne pre nás je to veľmi vzácne práve kvôli tomu, že my sa, a zvlášť na takéto hraničné situácie alebo veci, ktorým vojenský konflikt bez pochyby je, sa chceme na to pozerať nielen ako ľudia, ktorí majú nejaké emócie, ale zároveň vnímať to aj na základe učiteľského úradu cirkvi a zároveň aj cez to svedectvo našich predkov, ktorí nejakým spôsobom zvládali takéto situácie. A tá téma je vlastne o to taká špeciálnejšia, lebo práve keď sa jedná o posúdenie morálnosti nejakej veci, tak tam vlastne vstupujú do hry ako keby, že také tri veci. Hej, tá prvá je, že aký použijeme prostriedok, aký máme úmysel a aké okolnosti. No a pokiaľ sa týka použitia vojenského prostriedku, ktorý stále prináša smrť so sebou, tak je to vec, ktorá sa zdá byť zjavne až neriešiteľná, pretože nestačí, že by boli tam tie dve veci v poriadku, ale prostriedok by bol použitý nesprávny. Nemôžeme hovoriť o morálne dobrom skutku. No a túto dilemu vlastne trochu rozberá nielen pastoračná konštitúcia Gaudium et Spes, ale potom sa vlastne tomu venuje aj pápež František v tej svojej encyklike Fratelli Tutti, kedy hovorí, že dokonca my sme v dnešnej dobe v stave, kedy už je taká vysoká tá vyspelosť človeka pri bojovaní, že ako keby nemôžeme hovoriť pomaly nikdy o morálne dobrom použití nejakej vojenskej sily a že potrebujeme práve hľadať skôr priateľstvo a hľadať zmierenie medzi národmi. No a nejakým takým spôsobom vlastne už ako keby že dopredu toto nejak reflektovali určití ľudia z cirkvi, ktorí proste sa pohybovali v nejakých obdobiach, kde boli tiež nejaké vojenské konflikty. Tak o kom vlastne budeme rozprávať dneska, Janko? No ja by som pri tejto príležitosti chcel upriamiť pozornosť na troch ľudí. O dvoch z nich už môžeme povedať, že sú kanonizovaní, respektíve blahoslavení. Je ním blahoslavený Karol Habsburský. Dá sa povedať, že náš posledný kráľ, keďže v roku 1918 skončila Habsburská monarchia, Rakúsko-Uhorsko, a on bol vtedy posledný panovník. Takže toto je jeden príklad človeka, ktorý teda zároveň aj že viedol krajinu, dá sa povedať, že bol politik, bol aj vojak, mal aj vojenské vzdelanie, takže to je príklad nejakého štátnika, politika, ktorý je zodpovedný za jemu zverený ľud, za národ. No a potom tu máme ešte príklady ľudí, ktorí neboli vojaci a jedným z nich je blahoslavený Pierre Claverie, dominikánsky biskup, pôvodom Francúz, ale pochádzajúci z Alžírska, ktorý v roku 1996 zomrel po bombovom útoku v Alžírsku. Takže vtedy vlastne prebiehala alžírsko-občianska vojna. Tak myslím si, že akoby jeho život je tiež veľmi veľké svedectvo. Aj práve o tom priateľstve, o ktorom si už teraz začal hovoriť. On priateľstvo vnímal ako veľmi dôležitý prvok takej spirituality človeka v čase vojny. No a tretím človekom je Anton Neuwirth, ktorý teda zažil druhú svetovú vojnu. To už je náš Slovák vlastne. To už je náš Slovák, presne tak. A on zažil druhú svetovú vojnu ako mladý človek, dá sa povedať ako dieťa, alebo študent potom na gymnáziu, zažíval 30. roky a v 40. rokoch bol na vysokej škole v Bratislave. Takže to je zase úplne iný prípad človeka, na ktorom sa dá možno ukázať, ako sa formujú postoje mladého človeka tvárou v tvár takémuto konfliktu. No, si ma namotal. Poďme sa pozrieť na toho Karola Habsburského, lebo to viacej, že vlastne je to človek, ktorý je akože vrcholný politik, je človekom, ktorý mal veľkú zodpovednosť za krajinu, hej, a zároveň čelí veľkému takému nepokoju, hej, medzi národmi. Skúsme si to vlastne priblížiť to obdobie, v ktorom on
vlastne pôsobil a že čo boli okolnosti, s ktorými on čelil. Áno, tak ako prvé treba si povedať, že on vlastne nebolo vôbec jasné, či sa stane vôbec následníkom trónu, pretože keď sa narodil, tak nebol priamy následník, ani nebol v línii nástupníckej, keďže následníkom trónu mal byť jeho strýko František Ferdinand. A to je presne ten človek, ktorý bol zavraždený v Sarajeve v roku 1914 a o ktorom sme sa učili v dejepise, teda, že to bola tá zámienka na vyhlásenie Prvej svetovej vojny, keďže Rakúsko-Uhorsko bolo prvý štát, ktorý vyhlásilo vojnu vtedy Bosne. Takže on vlastne, jeho život je o tom, že aj k tomu panovaniu sa vlastne dostal až akoby počas svojho života. Práve po smrti Františka Ferdinanda v roku 1914 sa stáva následníkom trónu. Ale... Aha. Že počkej, že vlastne on mal aký dopad na priame vyhlásenie tej vojny? Teraz koho myslíš? Karol, hej. Lebo tým, že sa vlastne stal novým panovníkom, že to bol on, ktorý vlastne rozputal túto vojnu potom? Nie. On bol dvadsiatnik. Akoby on v čase konfliktu bol čerstvo ženatý. Myslím, že keď sa dostal na trón v roku 1916, tak mal s manželkou Zitou 4 deti. On mal tuším po 25-ke, Zita mala 24. Takže to bol mladý v podstate človek aj na vrchole svojich síl. Ale viedol vlastne monarchiu, ktorá začala vojnu, lebo jej zabili jej panovníka. Tak on asi to vyhlásenie vojny je tak, že to vlastne sa dialo počas toho, ako on bol už inaugurovaný do toho úradu, nie? Že on bol ten, ktorý rozhodoval o tom, či? No takto ešte, aby sme to upresnili, tak František Ferdinand, jeho strýko, on v čase, keď ho zavraždili, tak bol iba následníkom trónu. On nebol panovníkom. Vlastne jeho strýko, Františko Ferdinandov strýko, František Jozef, bol vtedy cisár. To bol ten, ak poznáme film o princeznej kráľovnej Sisi, tak to bol jej manžel. On vládol vyše 60 rokov, jeden z najdlhšie vládnúcich panovníkov. A v podstate toto bol človek, ktorý bol na tróne v roku 1914. Takže Sarajevo vlastne zabili iba následníka trónu. Hej, ako keby. Áno, rozumiem. Tak. Aha, už rozumiem. Takže tým pádom vlastne tedy císar tento Ferdinand Jozef, on rozhodoval o tom, že sa vstúpi do vojny. Áno, František Jozef I bol ten človek, ktorý mal v podstate na zodpovednosti aj ten vstup do vojny, áno. No a tento náš Karol Habsburský, vieme akože už vtedy o tom, že ako sa k tomu stával, alebo on síce nemal akože vtedy asi nejakú rozhodovaciu funkciu teda v tom čase ešte? Že vieme o tom, o tom že ako sa on vtedy vlastne k tomu stával, aký bol jeho postoj k tomuto riešeniu? Hej, toto si myslím, že vieme akoby tak nepriamo celkom dobre dedukovať a vlastne píšeme o tom aj teraz v tom časopise, teda jeden náš autor, americký autor Charles Coulomb, ktorý aktuálne žije v Rakúsku, tak o tom napísal text, kde vlastne sa zamýšľa nad tým, že ako vlastne prišiel Karol Habsburský k tomu, že on túžil v prvom rade po pokojnom spolunažívaní národov aj v jeho monarchii vlastnej, lebo však Rakúsko-Uhorsko bolo mnohonárodnostná monarchia, čiže tam boli aj trenice medzi jednotlivými národnosťami. Však konec koncov my sme boli jedna z nich. Ale zároveň mu veľmi záležalo na tom, keď sa dostal na trón, aby čo najskôr ukončil tie bojové operácie. Už v tom roku 1916 v podstate robil oficiálne kroky preto, aby sa nejakým spôsobom zákulisne snažil dohodnúť s ostatnými krajinami. Ale teda tvoja otázka bola, že čo si myslel v tom roku 14, alebo že aký mal tie postoje, tak myslím si, že nepriamo to vieme vlastne odhadnúť aj na základe toho, že aký vplyv mal na neho práve ten jeho zavraždený strýko, ten František Ferdinand. Pretože kým ešte tento žil, tak on sa stal akoby takou významnou postavou v živote mladého Karola, pretože on vlastne nemal deti. To znamená, že stal sa akoby takým druhým otcom tohto Karola. A dá sa povedať, že na ňo akoby prenášal nejaké svoje idei, myšlienky, vízie, ktoré boli teda do veľkej miery o tom, že on sám, už František Ferdinand, túžil po znovu usporiadaní pomerov aj v monarchii a zároveň on bol takisto odporcom aj Prvej svetovej vojny. Čiže akoby v takomto prostredí intelektuálnom alebo akože v takejto formácii od jemu blízkeho človeka vlastne vyrastal Karol
Takže dá sa povedať, že tieto myšlienky v podstate prebral od toho svojho strýka. Ešte to je zaujímavé, že jednak akože tá citová blízkosť, ktorú musel mať k nemu a zároveň, že to boli ako keby že ľudia, ktorým záležalo na miery. No a ako to vyzeralo vlastne potom konkrétne, že lebo ľahko sa o miery rozpráva, hej, ale zrazu keď je na stole to, že štát môže zrazu prísť o svoje územie alebo proste o svoju česť, hej, alebo nejaký svoj majetok, vplyv v Európe, hej, tak zrazu tie slova zrazu môžu byť takými, sa môžu veľmi ľahko vyprázdniť, slova o miery. Že vieme o nejakých konkrétnych krokoch alebo skutkoch, ktorými on nejakým spôsobom potom vstupoval do toho zastavovania tej vojny alebo toho zmierňovania toho napätia. Áno, v podstate už dá sa povedať, že takmer okamžite po nástupe na trón, už v roku 1916 robí nejaké prvé oficiálne kroky. Bol v kontakte vlastne s vtedajším nemeckým cisárom Williamom. No a takisto aj s britským kráľom Albertom, čo bola v podstate akoby tá krajina, ktorá bola v opozícii. Hej. Tam boli tie bojujúce strany združené, že Nemecko s Rakúsko-Uhorskom na jednej strane a potom v podstate Británia, Francúzsko s Ruskom. Hej. To bola tá druhá strana. Takže on akoby skrz to, že bol panovník a že mal v podstate kontakty na týchto ľudí, tak dokázal v zákulisí rokovať. A dá sa povedať, že ono to do veľkej miery akoby záležalo nie len na tom, že či sa nejakí panovníci dohodnú, ale potom tam vstupovali do toho aj v podstate už tie vlády, ktoré boli do veľkej miery napríklad vo Francúzsku už demokraticky zvolené, v Británii takisto bola konštitučná monarchia, v Rakúsku-Uhorsku bola nejaká vláda, alebo teda v Rakúsku a Uhorsku boli nejaké vlády, ktoré takisto už vzýšli z volieb do nejakej miery, takže akoby nezáležalo úplne na ňom, že ako sa rozhodne, alebo či sa podarí panovníkom nejak dohodnúť, ale museli to schvaľovať aj tie vlády. A tam vlastne došlo k tomu, že tie vlády v tom roku 16 neboli veľmi tomu naklonené. Sú akože, aj v čísle o tom píšeme trošku viac, nechcem to asi úplne celé rozoberať, lebo tam naozaj akoby záležalo na tom, že či treba nejaký minister zahraničných vecí Rakúsko-Uhorska sa stotožnil s tým, čo myslel Karol, že je pre tú krajinu dobré. Tam mali medzi sebou trenice. Hej. Čiže jedna vec je akoby nejaká osobná angažovanosť toho človeka, druhá vec sú potom nejaké akoby, ako to povedať, možno objektívne limity tej situácie. Hej, že jeho snaha o mier bola akoby jednoznačne dokázaná, že už od roku 1916. Toto, že tam vlastne vstupujú do toho také rôzne lobistické skupiny, hej, ľudia, ktorí zrazu majú úžitok z toho, že ten konflikt pretrváva, hej, majú z toho zisk, hej, a že hej, v tom aj tá úloha toho panovníka je to pomaly ako keby, že to, že teraz, že kebyže na ktorú stranu prikladá, z ktorej uberá, nie? Že, a na základe toho asi môžeme potom posudzovať tú mieru toho, že do akej miery vlastne v tom pôsobí ako ten, ktorý vytvára, ako sa snaží o mier, alebo proste len nejakým spôsobom rozducháva to napätie. Nejaké v tých, akože v tom vojenskom konflikte je to vždycky také, že je veľa situácií, ktoré sú také plné nejakého napätia alebo niečoho, čo by mohli to ešte viac zhoršovať. Vieme ešte tak možno, že vypichnúť ešte z toho jeho života, že niečo, možno ešte nejakú udalosť alebo niečo, čo možno že ešte viac tak prispelo k tomu, že vlastne potom bol vlastne vyhlásený za blahoslaveného. Tuším, vieme nám aj to, jednak tu približiť aj to, že kedy bol vyhlásený za blahoslaveného, ale jednak aj tu na nejakú udalosť z toho ešte jeho života, ktorá možno ešte v tom tak viac zavážila. Áno, tak blahoslavený od roku 2004. Blahorečil ho svätý pápež Ján Pavol II. Takže akoby jemu vďačíme za to, že takýmto spôsobom ho vlastne akoby vrátil, alebo zveril mu v podstate taký patronát, dá sa povedať, nad tou strednou Európou. Koniec koncov vlastne jeho úcta do nejakej miery je rozšírená na Slovensku. Pokiaľ viem, tak aj viacero jeho relikví sa nachádza na našom území. Trebárs v Opatskom kostole v Jasove majú veľmi peknú úctu k tomuto Karolovi, alebo aj v Bratislavskom dome svätého Martina
je takisto na oltári položená jeho relikvia. To znamená, že akoby postupne sa začína aj v tomto našom priestore, síce akože demokratickom, kde už vlastne akoby nemáme kráľov, tak takýmto spôsobom je prítomný. Takže toľko možno k tomu blahorečeniu. A možno ešte nejaká teda zaujímavá vec, alebo je teda jedna akoby časť jeho života, ktorá súvisí s ukončovaním Prvej svetovej vojny, ale potom je ešte akoby ďalšia fázeta, ktorá súvisí s tým, ako vlastne sa usporadovala Európa po skončení Prvej svetovej vojny, po tom roku 1918. A už sme hovorili o tom, že Karolovi vlastne záležalo na tom, aby Rakúsko-Uhorsko zostalo ako nejaký jednotný štátny celok, aj keď bol vlastne otvorený tomu, aby sa tie jednotlivé národy istým spôsobom zrovnoprávnili, alebo aby tam bola nejaká federalizácia tej monarchie, aby trebárs to nebolo o tom, že je to dvojštátie, že Rakúsko a Uhorsko, a vieme, že v Uhorsku mali navrch akoby Maďari nad tými menšinovými národmi, ale on bol ochotný vlastne rozprávať sa s tými národmi ako rovný s rovným a nejak to usporiadať, a to sa mu vlastne nepodarilo. Že to bola v podstate vec, ktorá ho aj na konci života, dá sa povedať, zastihla, pretože v rakúskej časti monarchie bol prijatý zákon o tom, že Habsburgovci strácajú nárok na trón, a Rakúsko bolo vyhlásené aj Maďarsko za republiku. A on v podstate teraz čelil tej otázke, nie? Že si pomazaný kráľ, veríš tomu, že Boh ti zveril teraz nejakú službu všetkým týmto národom, že ich máš spravovať, viesť ich nejakému spolužitiu, k pokoju, k mieru. A zdá sa, že vlastne to zriadenie, ktoré to teraz umožňovalo, sa rozpada. A on stal preto otázkou, že teda umožním to, aby sa teraz tie krajiny porozdeľovali a nastala tam z jeho pohľadu možno nejaká neistota. Však vieme, že napríklad hranica medzi Maďarskom a Slovenskom sa riešila ešte aj vojenskými nejakými operáciami v roku 1919, takže ono to nebolo úplne hladké vtedy. Tak on nebol schopný, alebo teda nechcel sa vzdať koruny. Chcel to pomazanie chápal ako niečo, čo mu bolo dané. Hej. Čiže nie ako niečo, čoho sa môže človek zriecť alebo vzdať. Takže v tomto mal akoby taký principiálne rázny postup, lebo on to svoje kráľovanie vnímal ako poslanie. Ale čoho sa vzdal, tak je v podstate akoby nejaká aplikácia toho kráľovania na tie národy, na tú vládu. Čiže on v podstate, aj keď mal viacero pokusov, ako sa napríklad v Maďarsku alebo v Uhorsku dostať späť k moci, tak sa toho vzdal, pretože videl, že by napríklad už potreboval použiť nejakú silu, aby potlačil tie časti napríklad politického spektra, ktoré už boli vtedy nastavené tak, že už ideme do tej republiky a budeme ju brániť, hej, aj so zbraňou v ruke. Takže on akoby nebol schopný alebo ochotný akoby pre svoj návrat na trón, hej, teraz prelievať krv. Takže v tomto je akoby jeho príbeh zaujímavý už po skončení teda Prvej svetovej vojny. No a tento jeho postoj vlastne viedol k tomu, že bol vyhnaný z Maďarska alebo z Uhorska na ostrov Madeira. Bol mu skonfiškovaný majetok v oboch tých krajinách, aj v Rakúsku a v Uhorsku. Jeho rodina potom prišla za ním na ten ostrov, to je inak portugalské územie. Takže on tam v podstate dožíval v chudobných podmienkach, aj potom zomrel na následky choroby, ktorú tam získal skrz to, že tam boli v podstate nepriaznivé životné podmienky na tom ostrove. Mal tam nejaký proste chudobný dom, ktorý bol proste splesnivený, podmačaný vlhkosťou. Hej. Takže jeho koniec života vlastne vyzeral tak, že vôbec akoby nič sa mu až tak nepodarilo. Že ani nespasil tú monarchiu, ani nezískal svoju vládu naspäť, ale jeho veľkosť spočíva práve v tom, že sa akoby rozhodol síce zostať verný svojmu poslaniu, o ktorom veril, že mu bolo dané Bohom, čiže byť akoby panovníkom, kráľom, ale na druhej strane nevynúcovať si tú moc za nejakú cenu krvi. Sa mi to spája vlastne tak historicky s postavou Napoleona, ktorý tiež je v určitej časti ako z toho svojho života, že vo vyhnanstve, nie, ale on sa s tým nevie smieriť a potom sa vracia naspäť, hej, a zase akože vojensky sa snaží ako naspäť uchopiť tú svoju moc. Hej, a že v tomto a sa mu to tiež nepodarí, hej, že v tomto zrazu tento Karol Habsburský, že
na jednej strane, že to môže vyzerať naozaj, že ako človek, ktorý sa vedel zmieriť s tou novou situáciou a zároveň sa poučiť z toho zla, ktoré priniesol ten dovtedajší vojenský konflikt, ale zároveň nemohlo to byť vnímané len ako keby že nejaký prejav také jeho nejakej slabosti alebo toho, že skrátka sa nejak vzdal, je tak veľmi ľahko. Že keď sa možno, že ty je tak ľudský, hej, na to pozeráš aj z toho, čo si čítal o ňom, hej, že ako ti to príde, hej, že lebo to vlastne ide asi o to, že aké mal možnosti, hej, že či naozaj on keď mal možnosti, že mal za sebou veľkú armádu, hej, a že mohol naozaj tieto veci hrotiť, hej, a to napriek tomu neurobil, alebo či vlastne tá jeho popularita bola naozaj taká malá, že už vlastne ani takéto možnosti nemal. No, on mal v podstate dva pokusy, ako sa, dá sa povedať, že znovu chopiť moci, ale už iba nad tou uhorskou časťou. V Rakúsku už to bolo celkom jednoznačné. Tam proste boli nejaké prijaté zákony, tam boli skonfiškované majetky, bol zbavený nástupníctva, tam sa s tým nedalo veľa robiť. Ale v Uhorsku on akoby videl, aj mal nejaké niečo načítané, že tam hlavne tí ľudia akoby si ho veľmi vážili. To znamená, že on akoby predpokladal, že je tam ešte nejaká sila z dola, tej uhorskej časti monarchie, ktorá by ho v podstate vedela podporiť. Hej? Že nešiel by proti nejakej väčšine obyvateľstva, ale na druhej strane on už vtedy nemal pod sebou napríklad že všetky bezpečnostné zložky. Hej? Že to bolo v rokoch 1921, keď sa toto dialo, tieto pokusy. To už bola vtedy v podstate regentská vláda v Maďarsku. Mikloš Horthy, ktorý bol regentom a ktorého poznáme vlastne aj z dejepisu ako potom neskoršieho dôležitého človeka v Maďarsku, tak on v podstate na začiatku sa zdalo, že s týmto Karolom vlastne bude hrať spolu a spolu sa nejak posnažia. On mu teda v tej Budapešti nejak vybaví, aby to bolo hladké, to prebratie moci. Ale nakoniec sa potom ukázalo, a Karol to vlastne až zistil akoby postupne, keď do toho Uhorska inkognito prišiel, že vlastne ten Horthy už si rozohral nejakú vlastnú hru a že už tam má nejaké svoje ďalšie kontakty a v podstate a vlastne záujmy. Hej. Čiže v tomto zmysle akoby bolo pre neho náročné akoby správne rozlišiť tú situáciu v čase, keď on na všetky tieto okolnosti prichádzal v podstate postupne, hej, jedno po druhej. Že on v podstate sa do toho Uhorska mal vrátiť a tým pádom bolo pre neho náročné akoby načítať tú situáciu, ale myslím si, že to vlastne zvládlo dobre, lebo akoby mal pri sebe ten imperatív, že síce mám nejaké poslanie, ale teraz nebudem si ho vynúcovať násilím a krvou, že ma tu teraz budete považovať za svojho kráľa, ak proste už teraz boli v tom Uhorsku elity, ktoré to nechceli. OK, to je naozaj ako veľmi také zaujímavé vlastne v tom súčasnom takom zápase o nejakú moc vo svete alebo takú prestíž, to upevňovanie toho svojho postavenia, takého toho ega. No ako v tom, neviem, či aj s týmto príbehom nejak zohráva nejakú úlohu tento Pierre Claverie, alebo on prichádza na scénu v nejakej inej situácii? No to je úplne iný príbeh. Respektíve možno vedeli by sme to napojiť v tom zmysle na blahoslavného Karola, že tak ako Karol bol svedkom rozpadu Rakúsko-Uhorskej monarchie, tak Pierre Claverie bol svedkom, ale o niekoľko desaťročí neskôr, rozpadu francúzskeho koloniálneho impéria. Čiže rozprávame sa o 70., 80., 90. rokoch 20. storočia. O čase, kedy v Severnej Afrike bola séria, dá sa povedať, občianskych vojen, alebo teda vojen za nezávislosť, to je možno lepšie pomenovanie, ktoré ukončili, dá sa povedať, tú koloniálnu nadvládu Francúzska nad týmito územiami. A Alžírsko bolo jednou teda z francúzskych kolónií. On sám, Pierre Claverie, sa narodil v Alžírsku. A keď odišiel na štúdia do Francúzska, tak zrovna v tom období sa v Alžírsku stala táto vojna za nezávislosť a tým pádom Francúzi stratili akoby tú moc. A on sa potom mal rozhodnúť, či sa vráti naspäť, už ako vysvetený kňaz a dominikán s večnými sľubmi, alebo zostane vo Francúzsku. No a on sa rozhodol, že v
čase, kedy všetci Francúzi odchádzali z Alžírska a ich moc sa rozpadala a končila, tak on tam príde. On sa tam vráti, hoci teda jeho vlastná rodina, myslím, odišla a bola nútená odísť, tak on sa vrátil, aby vlastne sa stal pastierom maličkej katolíckej komunity v jednom mestečku, ktoré potom vlastne viedol ako aj biskup aj v tých 90. rokoch. No, a čo ho k tomu viedlo, že sa vrátil naspäť akože do toho územia? Veď asi aj po tých občianskych bojoch za nezávislosť, takže skôr mohol byť vnímaný ako toho predstaviteľa tých akože doterajších nejakých vládcov, alebo no, že skús nám o tom viacej povedať. Áno, presne tak. Akoby, že v tomto sa skrýva možno taký jeho príbeh konverzie. Nie? Že hovoríme o svedcoch v tom zmysle, že každý z nich si zažil nejakú osobnú konverziu, ktorá v ňom spustila akoby ten proces, že od nejakého momentu začal svoj život vnímať inak, tak možno pre Piera Claveryho bol tým momentom práve akoby ten pocit, že sa vracia do úplne inej krajiny, než z ktorej odišiel. A on to sám hovorí vo svojich prejavoch alebo spisoch, ktoré sa nám zachovali, že on vyrastal v tom Alžírsku ako malý chlapec, chodil tam do školy iba s Francúzmi, že tam bolo proste striktné delenie na tých akoby zástupcov tej koloniálnej správy a potom nejakých moslimských Alžírcov. A on vlastne pekne spomína, že na tých hodinách v škole nikdy nepočul o tom, že aj moslim je môj brat, alebo že je to dobrý človek. Že on vlastne absolútne nevnímal túto realitu, že žil v nejakej bubline koloniálnej. To sú jeho slova. A v momente, keď sa z Francúzska vracia do Alžírska späť, tak tá bublina už neexistuje. Pretože ten koloniálny režim spadol a on si vlastne uvedomil, že teraz môže sa konfrontovať s tým svetom, ktorý bol celú jeho mladosť pre neho nejakým spôsobom skrytý alebo ktorý nevnímal, ale to neznamená, že neexistoval. To znamená, že on vtedy sa vedome rozhoduje, že ide teraz za tými ľuďmi, ide tam aj za tými moslimami, ide tam pre nich a ide tam žiť svoju vieru bez nároku na to, že či niekoho obráti alebo neobráti, ale tým, že tam bola malinká komunita katolíkov, tak mal sa vlastne za kým vrátiť a takýmto spôsobom ich potom povzbudzoval, aby vydávali svedectvo, ktoré teda opäť opakujem, že nebolo o tom, že by to boli nejakí teraz militantní katolíci, ktorí akože robia nejaké radikálne misie v tom moslimskom Alžírsku, ale on pestoval kultúru stretnutia a presne jeho centrálnym akoby bodom bolo priateľstvo. Možno to je vec, o ktorej by sme mohli potom hovoriť trošku viac, že ako on vlastne chápal priateľstvo kresťanov k nekresťanom, alebo svoje osobné priateľstvo ku konkrétnym ľuďom, ktorí neboli kresťania. To je na jeho živote celkom silné. A ako vlastne on podmienil akýkoľvek dialog nejakých rozdelených skupín obyvateľstva tým, že najskôr tam musí byť priateľstvo, až potom môže nastať dialog. OK, poďme si to ešte trochu tak akože ešte učesať, či tomu dobre rozumiem, že on vlastne vyrastal v tom Alžírsku, ale v situácii, kedy tam prebiehali tie boje za nezávislosť a tým pádom tam bola veľmi napätá situácia medzi kresťanmi a moslimami. A potom študoval alebo išiel proste niekde inde a sa potom naspäť vracal do Alžírska. Dobre tomu rozumiem. Hej, on vyrastal ešte, kým tam tá koloniálna štruktúra existovala. Hej. V čase jeho štúdia alebo v čase jeho pobytu vo Francúzsku on tam prežil reholnú formáciu, to bolo niekoľko rokov, zložil večné sľuby, študoval teológiu, stal sa kňazom, to bolo ako celkom dlhé obdobie jeho života. Tak počas týchto rokov vlastne v Alžírsku prebiehla tá vojna za nezávislosť a on sa vrátil do kontextu, v ktorom už teda Alžírsko nebolo francúzskou kolóniou, ale bolo dá sa povedať, pod vládou väčšinovo moslimskou. Oni tam, myslím, mali také vyjadrenie, že ten štát nezávislý bol postavený na tom, že my sme Alžírčania a sme moslimovia. Že akoby do nejakej miery sa tam spájala tá identita štátna s tou identitou náboženskou. A boli tam aj rôzne radikálne zložky, ktoré teda neboli súčasťou štátu,
Boli to nejaké radikálne jednotky islamistické, ktoré v jedných konkrétnych voľbách, to bolo v nejakých 80. rokoch, myslím, tak získali tak veľký počet hlasov, že v tom parlamente boli akože veľmi reprezentovaní, práve títo radikáli. A vtedy sa stalo to, že akoby tie štátne orgány zrušili tie voľby, aby zabránili vlastne prevziať radikálom moc. A to spustilo akoby že druhú v podstate že občiansku vojnu, práve medzi tými moslimskými radikálmi a štátnymi zložkami, armádou, ktorá akoby chcela skôr udržať nejaký otvorenejší kurz tej krajiny. Aby sa tam napríklad nediali veci, ako možno teraz vidíme v Afganistane alebo v takýchto krajinách. Takže on vstúpil do tohto kontextu potom. Aha, vidíš, ale to je zaujímavé, že vlastne tá jeho persona, že jednak je Alžírec, ale zároveň sformovaný vo Francúzsku, a že prichádza tam ako misionár, kresťanský misionár, že ako ho tam vtedy vnímali alebo brali tí jeho kvázi súkmeňovci, aké mal slovo pri tom formovaní a vlastne aj v tej napätej situácii, ktorá tam vládla vtedy. Tak on však pôvodom bol Francúz. On vlastne, keď vyrastal, tak on nevedel po alžírsky. On sa alžírčinu naučil až keď sa vrátil potom zo štúdií vo Francúzsku naspäť. To bol práve ten možno dôsledok tej jeho akoby konverzie, že on sa chcel priblížiť tomu svetu, ktorý mu bol celú jeho mladosť vzdialený, že bol mimo nejakej bubliny, v ktorej vyrastal. Počkaj, ale že on bol Francúz, ale vyrastal v Alžírsku? Áno, on bol Francúz, ako by sme povedali, že som Slovák, ktorý sa narodil v Amerike. Že dá sa to takto povedať. A že jeho rodičia tam mali nejakú možno, že štát funkciu, alebo proste niečo, tam prišli ako do tej kolónie nejak zarábať, alebo niečo nejak žiť, Áno. A on tam vlastne vyrastal v tomto ako keby, že napätí, ktoré už vtedy sa stupňovalo nejak, odišiel a potom sa... No a poďme teda, keď sa vrátil, že ako na ňo pozerali, že aj ako mal slovo, alebo akým spôsobom tak vstupoval do toho formovania toho spoločného dialogu. Tak je vlastne na tom zaujímavé, že on akoby sa snažil byť blízko. Už som spomínal, že teda veľmi rýchlo sa naučil ten jazyk miestnych, dokonca až tak dobre ho ovládal, že potom sám učil druhých po alžírsky. A čiže to je akoby jedna zaujímavá vec. Čiže akoby nejaký aktívny záujem o ten kultúrny kontext jeho proste bližných, ktorí tam boli. A potom druhá vec možno súvisí s tým medzináboženským nejakým elementom, že kresťanstvo a islám. Tak on vlastne videl, že v situácii, kde je teda v krajine moslimská väčšina, ale zároveň nie všetci sú radikáli, nie všetci majú v rukách zbrane. Bolo tam veľa ľudí, ktorí mali autentický duchovný život, modlili sa, tie rozhovory proste sa s nimi dali viesť aj akože o hlbokých veciach. On mal veľa priateľov, ktorí boli moslimovia. Tak v tomto zmysle vlastne on nedokázal teraz rozvinúť nejakú evangelizáciu v zmysle, že teraz vás idem presvedčiť o tom, že kresťanstvo je správnejšie alebo pravdivejšie než islám. On práve potreboval akoby začať žiť skôr tú mentalitu, že byť tu prítomný, autenticky prítomný ako Kristov svedok a nechceť akoby teraz nič viac alebo neočakávať žiadne nejaké ďalšie výsledky. A tí ľudia v podstate, dá sa povedať, že si to všímali, pretože v čase, kedy tam bolo napätie, začali sa tam diať vraždy, únosy, tí radikáli proste sa chopili zbraní a začali terorizovať či už ľudí, ktorí boli nejak otvorenejšie, demokratickejšie zmyšľajúci, alebo treba sa tam pár mesiacov pred jeho vlastnou smrťou bola unesená komunita trapistických mníchov v Alžírsku. Že už sa to vlastne začalo akoby to násilie prejavovať proti úplne nevinným a bezbranným ľuďom. Tak on v tomto čase akoby pozdvihol svoj hlas na ochranu týchto ľudí. Keď bol niekto zabitý, tak hovoril o tom aj verejne, že je to zlé, že tieto obete sú naozaj nepriateľné a to násilie musí skončiť. On bol dokonca až natoľko odvážny, že vystupoval v televízii, písal do novín,
Dokonca vo Francúzsku vtedy on bol celkom známy v tých 90. rokoch, pretože ten diskurs o tom Alžírsku stále rezonoval aj vo Francúzsku, keďže akoby, tie vzťahy tam boli relatívne ešte intenzívne medzi tými krajinami. Takže aj Francúzsko vlastne vďaka nemu vedelo, že čo všetko sa v tom Alžírsku deje. Fajn. Aj potom aj ten záver jeho života bol tiež nejaký dramatický, alebo aký bol ten záver jeho života vlastne aj po takomto diele, alebo v tom, čo sa snažil. Hej. No, keby som mal možno povedať taký jeden zdroj, ktorý je celkom jednoducho dostupný a dá sa z neho pekne akoby ukázať aj tento koniec jeho života, aj vlastne celá tá jeho duchovná hĺbka, tak je to knižka Pierre a Mohamed, ktorú nedávno vydali slovenskí dominikáni, aj teda v slovenskom preklade. A ktorá, dá sa povedať, sa už aj dočkala dramatizácie. To znamená, že podľa tej knihy sa najmä vo Francúzsku začali diať dramatizácie jeho prejavov. A aj tu na Slovensku sme už mali túto knižku uvedenú raz u Dominikánov v Bratislave na Kalvárii a na Bratislavských Hanusových dňoch teraz v júni bude repríza tohto dramatizovaného čítania. A prečo o tom hovorím? Lebo vlastne v tej knižke Pierre Mohamed sa nachádzajú jeho autentické buď prejavy alebo úryvky z kázni práve z tých 90. rokov. A vedľa týchto úryvkov Pierra Claverího sa nachádzajú zápisky z denníka jeho moslimského šoféra Muhammada Buchikyho, ktorý vlastne bol spolu s ním obeťou bombového útoku 1. augusta 1996. Oni obaja vlastne zomreli spolu v tej istej akoby situácii. Zatiaľ, čo Pierre Claverí už bol teda zrelý muž, tak tento Mohamed bol moslim a bol to 20-tník, mladý človek, ktorý v podstate vypomáhal alebo chodieval proste s Pierrom, aby mu robil šoféra a zároveň ho, dá sa povedať, že trošku chránil a bol s ním, keďže mu hrozilo nebezpečenstvo ako tak exponovanému človeku, ktorý sa nebal verejne vlastne hovoriť o tom, že aké sú zlé dôsledky toho násilia v Alžírsku v tom čase. Takže akoby tá knižka nádherne ukazuje na vzťahu týchto dvoch ľudí, ktorí, dá sa povedať, že jeden pre druhého boli priateľmi, ako delikátne fungoval ten dialog a v akom akoby až možno takom tajomnom duchu sa ten ich vzťah niesol. Pretože napríklad ten Mohamed tam píše vo svojich zápiskoch, že on sa vlastne čudoval, že prečo ho ten Pierre vlastne nechce akože, aby nejak presvedčiť, aby sa stal kresťanom. A tuším, že sa ho to raz aj spýtal, že prečo ma vlastne nechceš akoby obrátiť, že prečo hovoríš o Bohu iba vtedy, keď sa ťa ja spýtam, ale nehovoríš to nejak akoby sám od seba, hej, nejak aktívne. No a on hovorí, že keby som potreboval, aby si bol priateľ, tuto asi lepšie bude, keď to priamo zacitujem, Kľudne. Pretože to ma veľmi zaujala práve táto veta toho moslimského chlapca Mohameda. Áno. Pierre mu povedal, že neznáša uši, ktoré nepočúvajú a bránia ľuďom stretávať sa. Ak uvidím v tebe len moslima, ak ty uvidíš vo mne len kresťana, tak už viac nemôžem stretnúť Mohameda a ty nespoznáš nikdy Pierra. A ja nikdy nebudem môcť pochopiť, kto si, ani ako sa modlíš k Bohu. Wow. To znamená, že vlastne tá jeho mentalita, alebo ten prístup k druhým bol založený v prvom rade na nejakej radikálnej úcte k druhému ako k nejakej osobe, ktorá má veľa rôznych rozdielov oproti nemu samému, že asi sa nikdy nezhodneme s druhým človekom na všetkom. A sú ľudia, ktorí sú nám bližší, sú ľudia, ktorí sú nám vzdialenejší, ale napriek tomu vlastne on sa ku každému snažil pristupovať ako k nejakému tajomnému, dôstojnému človeku, k nejakej osobe konkrétnej, ktorá si zaslúži byť ocenená, spoznaná v celej svojej hĺbke. Hej. Pokiaľ by vlastne ho zredukovali iba na nejaký objekt evangelizácie, tak by sa v podstate do nejakej miery minul tomuto svojmu cieľu. To je veľmi zaujímavé vlastne, že v tom, že
No jednak ako sa mu dobre podarilo načítať tú situáciu, aj že ten konflikt zrazu bol nielen ako keby, že o takom ľudskom alebo nejakým presadzovaní moci, ale aj o takom náboženskom presvedčení. Hej, a že čo vlastne v tom kontexte bola iba ďalšia rozbúška, hej, alebo niečo, čo by ešte viac mohlo prehlbiť ten konflikt. Hej, a že aj takýmto spôsobom išiel veľmi jasne skôr po tom, v čom sa môžeme stretnúť, hej, a čo je nám spoločné. To že sme obaja ľudia, hej, že sme ľudia, že žijeme v tomto meste, hej, v tejto krajine, hej, a že v tomto môžeme budovať medzi sebou priateľstvo napriek tej našej náboženskej odlišnosti. Hej, no, hej. Áno, veľmi pekné svedectvo. Vďaka aj za inšpiráciu aj tú knihu, hej, že dáme, môžeme dať potom do popisku, že presne, že kde sa dá kúpiť, alebo že aká to je kniha. No a teraz máme ju tu, tak môžeme možno aj ukázať na kameru. Neviem, že ak sa... Je to veľmi taký tenučký zväzok. Mne sa to podarilo prečítať v podstate za jeden večer. Má to nejakých 70 strán, ale sú to naozaj akoby také intenzívne zápisky aj toho Mohameda, aj teda úryvky z kázni alebo z nejakých verejných prejavov Pierra Claveryho. Takže určite odporúčam. Ďakujem. No a poďme tak ku tej tretej osobe toho Antona Neuwirtha, že či nám možno do nejakej miery aj možno neprepája aj práve tieto dve príbehy, ktoré sme doposiaľ rozoberali. No, Anton Neuwirth má spoločné s Pierrom Claverym to, že nebol vojak, a zároveň má s Karolom spoločné to, že bol to laik, nebol kňazom ani reholníkom. Anton Neuwirth bol lekár, neskôr počas komunizmu politický väzeň, potom v 90. rokoch sa stal prvým veľvyslancom Slovenskej republiky pri Svätej stolici. Bol pri zakladaní KDH, čiže aj mal nejaké verejné angažovanie, hej, politické, ale akoby to jeho stretnutie s vojnou malo trošku akoby iný charakter než u týchto dvoch, pretože on vlastne zažil druhú svetovú vojnu ako mladý človek, dá sa povedať, uprostred svojich štúdií, na gymnáziu alebo potom na vysokej škole. On býval na internáte Svoradov v 40. rokoch, zažil tam v podstate slovenský štát a on sám mal z otcovej strany židovské korene, čiže na jeho príbehu sa ešte akoby zrkadlí aj ten vzťah akoby, alebo celá tá téma v podstate osude židovských obyvateľov na Slovensku, a on bol sám akoby aj súčasťou tej veľkej množiny ľudí, ktorým hrozili deportácie, keby nedostal prezidentskú výnimku aj so svojím otcom. Čiže jeho príbeh je naozaj akoby veľmi, veľmi zaujímavý, a teda dotýka sa aj druhej svetovej vojny, aj holokaustu, čiže to sú také dve veci, ktoré jeho život charakterizujú. A čo podľa mňa z toho vychádza ako taká hlavná téma, ktorou podľa mňa on akoby svedčí tu aj teraz, tak je akoby radikálne presvedčenie o tom, že všetky tieto ťažké veci je nevyhnutné odpustiť. Pretože iba dobrom sa môže premáhať akékoľvek zlo. A v stave, keď už umierajú ľudia, to sú veci, ktoré sa nedajú vrátiť späť. Život sa nedá vrátiť späť, a v tom momente vlastne už nič iné ako odpustenie už ani nezvyšuje. On dokonca tvrdí, že to je jediná aj racionálne odôvodnená odpoveď, ktorá môže na tieto hrôzy byť. Čo vlastne vidíme aj na tom Karolovi Habsburskom, že on tiež sa mohol, tam je to uvedomenie si toho svojho životného poslania, ktoré mám, alebo nejaké také zodpovednosti aj pred Bohom, čo je nejaká určitá veľmi taká vnútorné nejaké rozpoloženie, človeka a taký vnútorný motor. A potom vlastne tá situácia, ktorú potrebujem nejakým spôsobom načítať a vedieť v tom urobiť správne rozhodnutie a zmieriť sa s tým, že keď to tak nie je, lebo ak by sme sa nezmierili s tou danou situáciou, tak to môže potom vytvárať zbytočne ďalšie konflikty. A že ako kebyže oveľa viac sa toho
toho dobra dá vytvoriť potom už v tej pozícii toho zmierenia alebo vlastne z toho hľadania kebyže toho, čo nás spája, z toho priateľstva, ktoré môžeme vidieť aj tu pri tom Pierovi Claverim. No. A vlastne toto, že teraz vlastne to sú veci aj osudy ľudí, ktorí to prežívali nejak v tej svojej dobe a my tiež máme niektoré výzvy dnešnej, sa môže ľuďom mnohým zdať, že aké prežívame možno, že v tom ťažké časti alebo komplikované, ale že tomu ako keby, že svet a ľudstvo čelilo neustále počas svojej histórie. No a na nás je, že aby sme hľadali v tomto, že ako práve upevňovať možno, že práve tieto to poviem také piliere, na čom stojí vlastne aj naša kresťanská identita, ako ich čím viac vovádzať do toho spoločenského života. Nielen jednak cez to hľadanie pokojných riešení, hľadanie zmierenia, ukazovanie na to, že násilie nikdy nie je riešením. Až po to, že vlastne vyzývanie ku konkrétnemu a zároveň byť aj takým svedkom toho zmierenia a zmierovania medzi ľuďmi, ktorí vlastne to sa mi tak páči, že o tom rozpráva aj pápež František v tej encyklike Fratelli Tutti, že to nie je o tom, že sa tvárime, že sa nič nestalo, že nám má ísť o to, aby proste sa diala spravodlivosť, ale tak ako u toho Piera, malo ísť o to, že by čím viac moslimovia mohli spoznať Božiu lásku cez to, že posiela svojho syna. Ale potrebujeme v tom ako keby, že najprv robiť tie prvotné kroky toho, že budovať priateľstvo. A to je niečo možno, že čo vnímam aj na tomto našom kanále, že kde hľadáme tiež to, ako byť katolíkom na 100%, že a môžeme sa stretnúť s takými rôznymi protichodnými reakciami a možno, že aj ľuďmi, ktorí nemajú problém možno, že nadávať alebo si prijať zlo. Že my v tom potrebujeme byť presne na tejto strane tých, ktorí ukazujú, že zlo nikdy nie je riešením. Ani nenávisť nikdy nie je riešením. A že keď máme problém sa rozprávať o tých možno, že hlbších veciach a v tom hľadať jednotu, tak začneme možno, že tými vecami, ktorých jednotu nám ide ľahšie hľadať. A možno, že cez to, že sa možno, osobne stretnúť, osobne spojiť, možno, že spriateliť, možno, že čím viac pochopiť rozmýšľanie toho druhého. Nie? Tak mi napadli takéto nejaké závery z toho. Napadá ešte tebe niečo? Toto je veľmi pekné, čo hovoríš. Ja by som možno ešte, že keď už sme vlastne hovorili o troch ľuďoch, ktorí každý z nich zažili vojnu iným spôsobom, že možno ešte mi napadá akoby ku každému povedať nejakú takú, že jednu vec alebo jednu vetu, ktorá by mohla akože možno zostať akoby po tomto našom rozhovore ako taký impuls alebo také svedectvo, že tak ako vlastne Anton Neuwirth si zažil to zlo napríklad na tom, že 12 ľudí 12 členov jeho blízkej rodiny bolo vyvezených do koncentračných táborov, sa odtiaľ nevrátili, tak vo svojej autobiografii vlastne hovorí, že aj keď sa spätne už ako starší k tomuto svojmu životnému obdobiu vracal, tak nikdy napríklad nedospel k tomu, že by teraz, že mal napríklad vtedy zobrať akože, zbraň do rúk a začať napríklad nejaký revanš, že strieľať po Nemcoch alebo niečo také. Že on vlastne si uvedomil, že je to niečo veľmi ťažké, ale iba zlom, iba dobrom sa dá premáhať zlo. Aj názov jeho autobiografie je Liečiť zlo láskou. On teda ešte ako lekár mal toto povolanie, dá sa povedať, že zabudované v sebe. Takže to je možno akoby impuls od Antona Neuwirtha, ako človeka, ku ktorému vojna prišla ako k mladému človeku, alebo nejaké zlo, napríklad rasizmu, holokaustu. A to je zaujímavé, že vlastne on rovnako trpel počas vojny, počas fašizmu, tak rovnako počas komunizmu. Nie, a zároveň potom aj v tom takom politickom živote, že tiež akože
nebol všetkými obľúbovaný, hej, že tie jeho názory, hej, že pre niektoré mal veľa oponentov, hej, že a napriek tomu si udržal práve toto nastavenie, hej, že nejdem robiť revanš, ale mojou cestou je liečiť zlo láskou. Veľmi pekné, no? Hej. Áno, že presne, akoby ide o to, že keď sa človek ocitne v takéto hraničnej situácii, tak práve tam sa akoby ukazuje, že čomu naozaj skutočne verí. Že my napríklad aj že v duchovnom živote potrebujeme niekedy tie skúšky na to, aby sme si naozaj otestovali, že či sme ochotní a čo sme ochotní vlastne dať teraz na ten oltár. A tým oltárom môže byť všeličo. Že v prípade mierových čas to môže byť náš pracovný život, náš rodinný život, v prípade vojny je to o ničom inom. Ale napríklad v tomto je zase inšpiratívny ten Pierre Claverie, že on sa vracia do kontextu, v ktorom vlastne krajina, v ktorej sa narodil, akoby je rozpoltená. On vyslovene hovorí a používa také krásne slovo, že sú tam trhliny. Trhliny, ktoré rozdeľujú ľudí od seba. Jedni stojí na jednej strane, druhý stojí na druhej strane. A on ako človek, biskup, reholník pochopil, že to, čo spravil Kristus, je, že sa postavil do tej trhliny, kde nikto nie je. A on vlastne píše, že a to by sme mali robiť aj my, že postaviť sa do trhlín, ktoré rozdeľujú ľudstvo a to vlastne úplne stačí. Že stačí sa tam postaviť a zostať tam. Už to samo o sebe je bolestivé, už to samo o sebe vlastne si často vyžaduje to, aby sme, dá sa povedať, že zomreli. Hej. Mm-hmm. Ale na druhej strane to otvára ten most. A tým, ako Ježiš vlastne bol na tom kríži mal tie rozpážené ruky, tak dá sa povedať, že toto je možno nejaký archetyp toho, čo znamená stať v trhline a snažiť sa tie dve strany, ktoré sa od seba vzdialujú, priťahovať stále k sebe. Takže stať v trhlinách, ktoré rozdielujú ľudstvo. Hej. A možno ešte ten blahoslavený Karol, alebo áno? No, presne na ňo sa spiem. Že, tak v ňom je zase zaujímavé to, že on akoby prišiel na čelo štátu ako relatívne mladý človek, ktorý bol ale celým svojím bytím presvedčený, že tú vojnu chce ukončiť a že chce preto spraviť všetko. A toto presvedčenie nenadobudol akože nejakým abstraktným spôsobom, ale že v jeho živote boli konkrétni ľudia, ktorí mu to presvedčenie odovzdali. Že on mohol v podstate sa v tomto presvedčení formovať, že mu bolo odovzdané napríklad tým jeho strikom, o ktorom sme hovorili. To znamená, že toto nejaké svedectvo života alebo vernosť tým hodnotám, ktoré sú hlboko v nás, tak do nejakej miery závisia od nás samých, ale do nejakej miery je spôsobené aj tým, že či sme ich od niekoho prijali, alebo či bol niekto v našom živote, kto nám ich odovzdal. A toto je vlastne na tom jeho príklade pre mňa inšpiratívne, že tí hrdinovia viery vlastne sú konkrétni ľudia, ale nikdy to neznamená, že žili oni sami v nejakom váku, alebo že ich si Boh nejak vybral a oni to dokázali a my ostatní teraz čo, ale že môžeme si takto navzájom pomáhať a že vlastne tá výchova, formácia, odovzdávanie si toho dobrého, čo v našej civilizácii je, úcta k životu, úcta k človeku ako k osobe s vlastnou dôstojnosťou, tak toto vlastne by malo byť na pozadí toho, ako premýšľame a ako vlastne odovzdávame napríklad ďalším generáciám to, že aký svet chceme, aby bol a aké sú hodnoty, na ktorých by mal byť postavený. Ďakujem, Janko. Pre mňa je vzácne to, že my sa chvíľku o tom rozprávame, hej, a že nám napadajú rôzne také myšlienky k tomu, alebo asociácie, alebo také interpretácie, alebo ako to vložiť aj do toho kontextu nášho života. A o to viac si viem predstaviť, že to môže byť zaujímavé, že ešte si čítať o týchto veciach viacej, napríklad možno, že aj pomocou vášho časopisu Verbum, alebo keď sa dostať ku viacerým životopisom. Preto chcem pozvať aj teba, milý divák, ktorý si s nami zostal až doteraz, aby aj ťa zaujala túto téma, aby si možno napísala jednak takú vlastnú reflexiu, možno, čo teba zaujalo na ich živote a možno, že ťa pozvať k tomu, že nebať sa možno, že priniesť aj nejakých ďalších ľudí, ktorí sú možno, že pre teba vzorom v toho, ako prežívať svoju kresťanskú a katolícku identitu v takýchto náročných vojenských časoch. A
a zároveň hľadať naozaj tieto príklady aj z minulosti, v ktorej by sme iste našli mnohých ľudí, a mnohých aj katolíkov, ktorí to mali nesprávne poukladané, a ktorí, keď boli zrazu čelili tej danej situácii, nejakej kritickej, tak zlyhali. Ale týchto nikdy cirkev nedala na piedestal, neblahorečila ich alebo nesvetorečila, ale skôr si všíma práve a za vzory dáva práve takýchto ľudí, ktorí dokázali obstať v takýchto kritických situáciách a my sa môžeme od nich teraz učiť, ako to zvládať vlastne aj v tých rôznych konfliktoch, ktorým čelíme koniec koncov vlastne každý jeden z nás aj v našom živote. Janko, zvykneme sa modliť tu na záver týchto našich rozhovorov s hostiami. By som ťa chcel tak pozvať, že či by sme sa mohli spoločne pomodliť, možno nejakú modlitbu, ktorú sa možno aj ty rád modlíš za mier a za to, že by sme ako kresťania naozaj boli takýmito mierotvorcami alebo tými, ktorí poukazujú na to, že to bratstvo a ľudské spoločenstvo, ktoré môžeme budovať medzi sebou, je oveľa vzácnejšie ako rôzne rozdelenia, ktoré by sme tak ľahko vedeli živiť medzi nami. Ak ti napadá nejaká taká modlitba, môžeš nás viesť. No, toto nebolo dohodnuté dopredu, ale ja tu práve mám modlitbu k blahoslavenému Pierovi Claverímu, ktorá je, dá sa povedať, poskladaná aj s úryvkou nejakých jeho, že sú tam aj jeho slova z jeho konkrétnych prejavov a kázní, tak je to taká čo, asi A6, trošku viac tam textu, ale možno toto by bola práve tá modlitba, ktorou by sme to mohli dnes ukončiť, ak súhlasíš. Nech sa páči. Tak, v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pane Ježišu, stojíš v trhline kríža, rozpätý medzi nebom a zemou, aby si zhromaždil všetky Božie deti. Blahoslavený Pierre Claverí nám ukázal toto miesto, na ktoré nás voláš, aby sme boli s tebou ako tvoji učeníci pre všetkých, blízkych i vzdialených. Ochraň nás od pokušenia uzatvoriť sa do seba, i keď poznáme náročnosť vzájomného porozumenia a vzájomného ocenenia. Chceme sa učiť, ako byť vo vzťahu so svetom, načúvať mu a viesť dialog s inými. Byť kontemplatívny i aktívny v láske, ktorú si nám zjavil. Lásku nekonečne rešpektujúcu ľudské bytosti. Lásku, ktorá sa nevnúcuje, s jemnosťou a svojou čírou prítomnosťou oslobodzuje to, čo bolo spútané, uzmieruje to, čo je poznamenané rozkolom, znova napriamuje to, čo bolo zrazené k zemi. Blahoslavený Pierre Claverí, prihováraj sa za nás a vypros nám milosť, aby sme sa pripodobnili Ježišovi prítomnom v trhline kríža. Amen. Amen. Janko Barčiak, veľká vďaka za stretnutie. Ďakujem.